Po štedrovečernej večeri nám zostala hrba riadu, ktorú naša Zuzanka ide umývať. Chcela som ja, ale vzala mi to, že to bude u nás, ju mám radšej kamerovať. Zostal nám takýto stôl, ktorý ešte nie je doupratovaný. Ešte nám ostali také opekance, tvarohové, makové, petržlenová vňatka nám zostala z rybičky, mysa nám zostala takto z kapustnice, Zuzanka z druhej strany, tak a ideme pozrieť teda. Teraz hasíme svetlo a ukážem, ako to svieti, keď sú zapálené len vianočné svetielka. Vysvietené okno, stromček, ktorý nám neblíká, a potom takto naše svetielka okolo skrine. Vidno skoro nič, tak si zapálime svetlo. Tak. Máme koláčiky, ktoré nám doniesli Vargovi. Laška. A naše. Klobúčik vybíjaný. Kde sa nám ukáže Vianošik. Píšťalka. Má opašťok. Musím si to dať takto. Koncovka. Aha. Čo? Vlák mi pupok rastie. Musel som si podviazať, aby mi vianočný opekanec nevyskočil. Dievča neverišťa, Fary sa ti blížťa, čo si ovondialo, keď si tancovalo. Musím sa aj pozrieť, aký som pekný, do zrkadla. A to tak, kde dole asi šrubuješ podľa mňa. Alebo vytláčaš, Zuzi. To fakt? Dievčatko peknej podoby, neboj sa mojej chudoby. A ty teraz sa pristrom. Chudobný otcov. Počkaj, nemám vášku. Otca mal. Počkaj, dievča moja. No a takto si musím dať. Národný kolorit treba dodržiavať. Počkaj. Zastavnú hampu. Zážni. Jo, dievčatko peknej podoby, i neboj sa mojej chudoby. Jo, dievčatko peknej podoby, neboj sa mojej chudoby. Tie šlanky sa mi tam fakt hodia. No, ono by mali byť krpce, ale čím voda vytečie, skôr odtečie.